Vo vzdelávacom stredisku k Beľanoch sa písala história. V minulom týždni sa tam totiž uskutočnili vôbec prvé praktické maturitné skúšky študentov duálneho vzdelávania v odbore Autotronik. Mladí odborníci predviedli svoje zručnosti priamo pred odbornou komisiou pod dohľadom našich interných trénerov. Tí boli ich mentormi v závode Kia Slovakia. Dnes sa u nás konajú historické prvé maturity odboru Autotronik zo Strednej odbornej školy strojníckej v Kysuckom Novom Meste. Tieto maturity máme rozdelené na 2 dni. Prvý deň maturuje 8 študentov, druhý deň 7 študentov, čiže dokopy nám tu maturuje 15 študentov. Veríme, že tieto maturity úspešne zvládnu a držíme im palce. U nás na škole učíme strojárske a elektroodbory. Tento Autotronik je odbor, ktorým sme začínali pôvodne ako experimentom v spolupráci so štátnym inštitútom odborného vzdelávania a s ďalšími 6 školami v rámci Slovenska. A postupne sa takto vyvinul, že už je vlastne využívaný ako riadny odbor na škole. Je to odbor, ktorý je najmä pre automobilový priemysel, už samotné z toho názvu nám to vychádza. A keďže poznáme ako užívateľia bežne automobily, že už to sú automobily plné elektroniky a množstva mnohých zabezpečovacích prvkov, tak sme sa práve na tento odbor zamerali, aby sme boli tak krok spoločne so zamestnávateľmi, kde sa tento odbor veľmi využíva, ako aj samotná elektromobilita je veľmi silná, tak sme aj zapracovali tieto témy do tohto odboru, aby sme vedeli využiť a chlapci vlastne v budúci týždeň majú mať takú špeciálnu ešte prednášku v rámci elektromobility, takže tešíme sa na to, že napredujeme aj v tejto oblasti. No, tak dnešní študenti na maturitnej skúške, verím tomu, že sú kvalitne pripravení. Pracovali sme s nimi v podstate počas celých 2 rokov, ktoré tu boli, navštevovali a verím tomu, že dnesná skúška dopadne na výbornú. Ako vidia skúšku dospelosti naši študenti? Tak, no trochu v strese, aj keď som si do toho dosť veril, ale uvidím, ako nakoniec dopadne celé. Tak po týchto maturitách, keď ich zvládnem, tak by som chcel vlastne ešte pokračovať v mojom odbore, čo som doteraz študoval. Chcel by som sa ešte viac rozvíjať a zlepšovať, v čom ešte neviem. Takže dúfam, že sa mi to podarí a budem robiť všetko preto, až to vlastne dokážem. A z čoho pozostáva praktická maturitná skúška? Tak témy sme si pripravili, máme tam 7 tém rôznych. Prvá téma je brzdy, výmena zadných brzdových plátničiek a kotúčov plus kalibrácia elektrickej ručnej brzdy. Ďalšia téma je diagnostika motora, vlastne musia prísť na nejakú chybu, ktorá tam bola ako nasimulovaná. To bola druhá téma. Tretia téma tam je riadenie, to je vlastne kalibrácia riadenia. Štvrtá téma je výmena BSD jednotky, BSD senzora vlastne plus kalibrácia. Piatá téma tam majú rozvody na motore. A potom 6. tému tam majú svetla, že musia nadstaviť, skontrolovať svetla a nastaviť ich pomocou radloskopu. A ďalšia téma tam je výmena spínačky, zapaľovania. Čas maturity za sebou, nie je to žiadne tajomstvo, všetci ste boli úspešní. Takže to, čo ste dosiahli, je následovné. Timotej Kucák kvalitný, Adam Kubica výborný, Kia. Movement that inspires.